svoj názor. Ak vám to teda nevadí. Čo ma to nezameriava. Na Slovensku, kde pôjdeš do reštiky a čašník prevráti oči, že ty vole, robota mi prišla. Heard your man was in there singing for his life. They was calling a maestro, cause time that heavy can crush. When you pay a nigga back like it's Lil Wayne whispering, die slow. The last words you hear in the trunk. You don't know what I know. You ain't seen what I saw. No, you ain't been where I go. With a fetty so strong, you gotta bag it with one eye closed. My shooter turn you inside out. I heard the feds turned the crib inside out. Drop the roof on you niggas, let the inside out. Fresh Prince jacket, boy, I cook 'em to the inside out. Go get it. Jediné, čo mi vadí na tých fitkách dvojských, je tá brutálna klíma. Proste už mi je zima normálne. Takéto klíma vybombená, nedá sa vypnúť. A to je v každom fitku tak. Potom z toho môžete prekladnúť, proste neznášam to. Napíšte mi do komentára, ak to máte s klímou, ale vám to sa tomu vyhýbam. No ja už vás zdravím z pláže zase a plán je taký, že teraz po posilke, som bol v posilke a idem sa naobedovať a po obede idem na pláž trošku sa poopalovať na to isté miesto čo včera a potom idem na skúter, na vodný skúter, ale musím sa presunúť na druhú pláž blízko tej úplne prvej, kde som bol na začiatku, tu Burj Al Arab, takže to poviem taxíkom asi nejakých 20 minút. Takže idem sa nájsť do toho retro club pre zmenu, kde som chcel ísť včera, nakoniec som nešiel, takže idem tam. No tak celkom dobre to bolo, takých 80 dávam tomu jedlu, ale stálo to okolo 20 €. Čo je celkom v pohode, že to je na pláži. Teraz idem sláhnuť niekde tu, už nie až tak ďaleko ako včera, lebo nemám toľko času. A idem, hodinku poležím a potom idem sa presunúť k tomu vodnému skútru, tam budem nejakých pol hodinu alebo 40 minút, neviem. A potom zostanem na tej pláži asi. Tak ľudia, ja idem práve z jetski, z vodného skútra. Trošku mi to zmenilo účes, lebo som sa vydrbal asi tak, no raz vlastne, ale tak v 60-ke, celkom pecka. Ale hneď som sa aj vyštvoral naspäť. Doplával som k skútru a vyštvoral som sa naspäť, našťastie. Ale bola to fakt sranda, bolo to ešte lepšie ako minulý rok. Aj lepšie sa mi jazdilo. Bohužiaľ, ako natočené mám niečo, aj mňa natočil ten týpek. Všetko na výšku, dám to do vlogu, ale bude to na výšku. Ale bol to brutál. Takže idem sa vysušiť a už slnko zapadá, asi idem preč. Idem na izbu. Pull up in motorcades. I got a show today. It's all I'm trying to do. Hustle and motivate. Choppers a throwaway. Hustle the overweight. That's why they follow me, huh? They think I know the way. Cause I took control of things. Ballin' the solo way. And if you pattern my trend, I make you my protege. Lost in that soldier race. Don't know them days. Take you in back of the buildings. Make you expose your rage. Take you across the tracks. Make you explode the face. Aj boss, ma tu zdravia. Jedine, čo tomu celému chýbalo, bola moja Saška, s ktorou som to bol minulý rok. A teraz, keby to je zás, by som bol tiež rád, takže moja Saška, pozdravujem. Nemohla tu ísť so mnou. Ja som tu mal ísť kvôli bratovi, nakoniec to vypalilo inač. Ona išla za svojou rodinou. Takže tak, no a zajtra posledný deň. A celé to zhodnotím, ako som aj povedal. A dáme si aj tie plusy, minusy takých rýchlych bodov. Lebo sa mi úplne nepáčilo
jak to Cipo zhodnotil, aj keď mal niečom pravdu, ale ešte poviem svoj názor. Ak vám to teda nevadí. Takže idem už len na večeru. A ešte vlastne idem na Marinu. Som sa chcel ísť prejsť na Marinu. Tam je veľmi pekne, to vám ešte natočím. Takže ešte Marina. Takže ešte sa vidíme. West side, west side, west side, west side. Ain't no West on my chest, just the West on my back. Born in trenches with the crack, swallow dope, shit the sack. If you front, nigga, come back. If I front, you bring it back. Turn a bird to a Benz, park a Benz by the trap. Let him raid, we gon' flush. If you snitching, you get touched. Tell my mama I'm on the run, not giving a fuck who on what. I put a team together, smash out. Set you up, send a bitch over with her ass out. In California, we got them bitches, niggas mad. Takže toto ľudia Dubai Marina. Ja som si zobral kolobežku, lebo už to nedávam asi toľko kráčať. Že za tých 7 dní tu mám fakt 200 000 krokov asi. Takže chcel som vám ukázať tú Marinu, že tu veľa reštík. Ja mám vlastne hotel rovno oproti, takže som sa prišiel pozrieť, ale je to také dlhé, že som tu na to, kým som nevzal tú kolobežku, tak som išiel 20 minút pešo. Som zabudol, aké to je dlhé, takže som si zobral na druhú polovičku už tú kolobežku. Uvidíme, koľko to bude stáť. Young nigga get money. Everybody want beef. I just want a boat. I just bought a yacht. Free all my zones. Organized mine. Organized crime. I'ma make it flip 4 or 5 times. She too loud. Money on time. Chanel in the air. Confetti in the sky. Money on dial. Buddy on trial. Body number 10. Ja som sa práve pobalil, keď mi toto prejde na kontrole, no vlastne už pri boardingu, lebo je to trošku väčší ruksak, ako je povolaný, tak som frajer, keď to vyjde. Ale všetko sa do neho zmestilo. Samozrejme, je to Prozis s kódom Leo, zláva jak lúsk. Takže idem ešte do Dubai Marina Mall a potom už na letisko. Tak ja som už v Dubai Marina Mall, kde ešte idem pozrieť nejaké drobnosti pred odchodom, že niečo kúpim, keď sa mi to zmestí do batožiny. A potom rovno, ak teda vyjdem, si zhodnotíme celý trip, že dám recenzie na tie hotely a miesta, odporúčania a tak ďalej. OK? No ľudia moji zlatí, takže ideme si to zhrnúť. Ja už mám len 2,5 hodinky nie že do odletu, ale do odvozu na letisko. A tým pádom vyšiel čas. Takže prvý hotel bol Lemon Tree hotel v Jumeriach. Jumeriach znamená, to je tá oblasť plážová, že bol blízko pláže. Čo sa týka polohy, super, hej. Za 10 minút ste na pláži, na tej verejnej pláži pri Burj Al Arab, pri tom najznámejšom hoteli. Čo sa týka jedla v hoteli, mal som len raňajky. Raňajky boli také, keby to mám od 1 po 10, tak im dávam tak 6,5-7. Za mňa to boli slabšie raňajky. Cena hotela je taká akože v pohode. V sezóne, čo teraz, od októbra po marec, od októbra po marec je väčšinou sezóna. Cena, tuším to okolo 200 € na noc vychádzalo tak nejak, dajme tomu od 150 do 250. Hej, mimo sezónu by taký hotel stal možno 100 € alebo 80, ale to by sa poškvarili. Ale zase dajme tomu v apríli ešte fajn, keď príjete v apríli, tak by to bolo v pohode a cena by bola stále OK. Za mňa mi prišlo až trošku moc, dajme tomu v Prahe za 5-hviezdičkový hotel zaplatíte 200 € na noc a je to rozdiel. Aj v Tatrách je to rozdiel. Takže toľko cena a lokalita. Tá štvrť okolo je takisto dobrá, je taká kľudná. Vlastne okolo len milionári majú vily a sú tam aj obchody nejaké, keď nám niečo treba po ceste na pláž. Takže to je lokalita, je fajn, ale zas
je trošku ďalej do centra, hej. Vždy sa treba ráta s tým, keď ste pri pláži, je ďaleko do centra. Takže celkový dojem z toho hotela, izba bola fajn ináč, ale celkový dojem mám z toho tak, že 8 z 10 dávam za tento hotel. Lemon Tree, Jumeirah, OK? Ideme na druhý hotel. Druhý hotel, to už je iná káva, ten Paramount, ten je zas lokalita Business Bay, čo znamená, že to je v centre, rovno máte 200 metrov okolo Burj Khalifu, a to znamená aj Dubai Mall a to najväčšie centrum, tú hlavnú ulicu máte rovno pred hotelom. Aj zase máte na pláž 20 minút autom, pešo tam nezajdete. Hotel sám, takže lokalita ako je fajn, lebo veľa ľudí si bývať v centre a vidieť, lebo Dubaj nie je len o pláži, takže Dubaj je taká dovolenka, že sa aj nachodíte a že chcete viac vecí vidieť. Potom si povieme ešte, aké veci treba vidieť. Takže lokalita musím dať ako plný počet, lebo je to centrum. Zas vybavenie hotela, zás musím dať plný počet, lebo je to fakt brutálny hotel. Akože je to luxusný hotel, takže 10 z 10 lokalita, 10 z 10 vybavenie, stráva v hoteli masaker, najlepšie raňajky, ja som trošku, čo ma poznajú, hotelový takýto maniak, že väčšinou po dobrých hoteloch chodím celý život a toto sú moje najobľúbenejšie raňajky, najobľúbenejšia posielka zo všetkých hotelov, čo je tam, tá stála tak 1 000 000 eur, na hotelovú posielku strašne veľa. Veľa ľudí netuší, koľko stoja tie posilkové veci. Takže sú to drahé veci. Všetko. Od činiek, postroje, cez lavičky. Takže tam to je fakt, že poznám tie ceny, takže 1 000 000 eur len taký fukot. No a čo ešte? Takže 10 z 10, 10 z 10. Čo ešte mám hodnotiť? Servis, úplne sa vám vtierajú do ryti všetci. V pohode, 10 z 10. Posilku som spomínal, bazén masaker, hej, asi po hoteli Adres najkrajší skypool bazén po výške neviem 300 metrov, tak máte Burj Khalifu pred sebou a celé mesto na dlani. Takže tam fakt dávam hodnotenie 10-10 jedine, vlastne ešte odoberiem im pol boda, lebo normálne teplá voda non-stop z každého kohútika horúca voda. Najprv teplá, potom horúca. To sa veľakrát stáva v lete, ale v tomto období sa mi to ešte nikdy nestalo a v takom drahom hoteli nešla studená voda. Takže som sa sprchoval 20 sekúnd, potom sa to už nedalo vydržať. Ináč izbu som mal obrovskú, to bolo nejakých 68 m štvorcových, izba bola brutálna, veľký balkón k tomu na nejakom 30. poschodí, takže to bolo tiež super. Takže 9,5 boda. Hotel Paramount Midtown, lebo sú dva. Starší je hotel Paramount a novší je hotel Paramount Midtown, to znamená, že je v strede mesta. Tretí hotel bol Millennium Place Marina. Marina je zase tá lokalita. Dubai Marina je všetko, toto za mnou je hlavne Dubai Marina, ten prístav, ale celá táto oblasť sa volá Dubai Marina. A Dubai Marina takisto znamená, že ste blízko mora, pretože prístavy sú kde? Blízko mora. Takže je to dobrá lokalita, keď chcete byť viac na pláži. Ja som to využíval, mal som zase nejakých 10 minút na pláž odtiaľto. To je akože super, ale som oveľa vyššie som ako pri tom prvom hoteli, takže som na inej pláži samozrejme. A Burj Al Arab je niekde v diaľke v pozadí. Takže čo sa týka lokality, tiež by som povedal, že dobre. Lebo Dubai Marina, to čo je za mnou, je tiež také, nie že centrum, ale je tu veľa reštík obchodov a tých budov, že vyzerá to tu celkom fajn. Taká novšia štvrť, celá tá Dubai Marina, veľa ľudí si tu kupuje apartmány v týchto bytovkách, panelákoch. No a takže lokalita, OK, dáme 9. Nedáme úplne 10, dáme 9, aj keď akože prístup je k tomu moru veľmi dobrý, ale zase ste veľmi ďaleko. Ste oveľa ďalej ako od svojho prvého hotela do centra, ste ešte ďalej. Takže 9. Do centra je ďaleko odtiaľto. Aj ten kamoš tu po mňa nechcel prísť, keď som mu povedal, že idem tu, lebo že to je od neho mega ďaleko a že mega zápchy a tak. Takže lokalita 9. Strava v hoteli lepšia ako v tom prvom. Tam sme dali nejakých 7, tak tu dávam 8. Raňajky
mal som tu raňajky aj večere. Raňajky bol väčší výber v tom prvom, ale na ten Paramount sa to nechytalo. Takže Paramount mal 10 a toto dávam 8. A čo sa týka ako servis, takisto všetci milí, slušní, samozrejme. Tu si ľudia vážia tú robotu. Nie sú otravení, keď niekoho vidia. Takže jednak sa aj boja o tú robotu, aj si ju vážia, aj prístupujú k nej zodpovednejšie, ako by som povedal často v takýchto typoch hotelov alebo v primerne službách na Slovensku, kde pôjdeš do reštiky a čašník prevráti oči, že ty vole, robota mi prišla. Tu všetci sú radi, keď si proste niečo objednáš a niekam prídeš. Dobre, bazén trošku lepšie v prvom hoteli, akože iba väčší, možno s lepším výhľadom. Ten prvý bol taký klamlivý obrázok, že vyzeralo to, že to je rovno na pláži, ja som to moc nečakoval, lebo mal som toho veľa. A proste som si to odflákol a mal som pocit, že to rovno vedľa Burj Al Arab niekde na tej pláži, lenže 10 minút od toho bolo. A teraz ten bazén zase bol odfotený tak, ako je naozaj vyzeral, rovno proti tomu je centrum tej maríny z druhej strany. Takže bazén bol lepší ako v tom prvom, tak tiež dám 8, lebo zase neodpadol som z neho. Nebol obrovský, bol menší, ale v pohode. Bolo na nižšom poschodí samozrejme zas, to tiež je nevýhoda za mňa. Takže takých 8, 8 bodov. Fitko, katastrofa. To akože v tom prvom bolo zlé fitko a to uvidíte vo vlogu a už si vlastne videli. Ale to bolo ešte horšie fitko teraz. Bolo tam, no ja neviem, bolo to 3x4 metre alebo 3x5 metrov, všade som zrkadlaných, máte pocit, že je toho viac, ale bola tam len jedna lavička, jeden pliobox, jeden pás a jedna podložka na zem. A jednoručky od 1 do 20, čo je tiež dosť málo. Takže Vítko 3 body. Čo ešte mám hodnotiť? Ináč, večere boli fajn, ako formou bufetu. Naložíte si čo chcete, nebolo to každý to isté, čo je dôležité, to cením. Takže 8 z 10, alebo 8,5 z 10 dávam tomuto hotelu. To ešte natočím tú marínu. Počas dňa, včera som to natočil večer. Tu je nejaká brutálna jachta. Vyzerá fakt pekne. No a za chvíľku si povieme o atrakciách. Tu je ten Dubai Marina Mall, z ktorého som práve vyšiel. Tu si ide nejaká loďka, stáďal aj ľudia chodia na výlety loďou z tohto miesta. OK, takže ideme na tie atrakcie. Číslo 1, čo musíte vidieť, keď ste tu, je Museum of the Future. Aj tu vám dám obrázok, aby ste videli, vyzerá to brutálne a sú tam kadejaké výdobytky, novodobé výdobytky techniky a čo nás čaká ešte v tom pokroku, tam ukazujú a čo už práve žijeme, ale možno ste o tom ani nevedeli, hej, takže nie všetky veci používame v bežnom živote. Takže Museum of the Future 1, 2 Miracle Garden, hej, to je skôr taká dievčenská vec, ale proste pekné záhradky s rôznymi sochami z kvetov a tak ďalej. 3 Dubai Mall ako atrakcia, môžeme povedať Burj Khalifa, ale ja na Burj Khalife som nikdy nebol, ani ma to nezaujímalo, že na čo sa mám vyviezť výťahom 200 poschodí, aby som sa pozrel z hora za 100 eur, neviem. Príjem to zbytočné, aj Eiffelovka vyzerá lepšie zo spodu, jak z hora. Pekné by bolo, keby máte na čo pozerať nejakú prírodu, ale čo budete pozerať len na mrakodrapy, to vidíte aj z hotela. Takže ako Burj Khalifu samotnú ako atrakciu neberiem. Ako atrakciu beriem napríklad výlet loďou. Tak to už atrakcia je. Takže výlet loďou za nejakých, ja neviem, 50 eur na osobu, alebo aj za 30 eur na osobu máte niekoľkohodinový výlet s loďou, začínate sem, prejdete si okolo Burj Al Arab, prejdete si celé to pobrežie. Aj niektoré sú aj večerné výlety s loďou, možno aj s nejakou party alebo s nejakou večerou. Takže sa to pohybuje od 30 do 100 eur. Aj Museum of the Future stojí, tuším, stupenka 40 eur. Ďalšia, čo ma napadla, je Global Village, kde som bol tentokrát, prvýkrát. A je to pecka celkom, taký zábavný park plus
30 rôznych veľkých domov, 30 krajín, kde v každom máte niečo zaujímavé od jedla až po oblečenie a kultúru. Potom klasika štvorkolky, safari. Nenechajte sa ojebať. Nedajte sa ojebať. To mne raz podarilo, keď som bol úplne prvýkrát v Dubaji, za dvoch som zaplatil 250 €. Za pol hodinu na štvorkolke. To bol extrémny ojeb. Aj keby viem, kúpim si to cez Booking alebo cez TripAdvisor za 40-50 €. To mi vybavovalo cipa, takže touto cestou sa musím poďakovať za ten super výlet vtedy. A potom ešte určite vodné skútre. Včera vodný skúter nejakých 40 minút ma vyšlo na 55 €. Hodinka vyšla nejakých 65 € a sú aj dlhšie trasy, dlhšie časy, ale to aj stačí, lebo keď na tom nejazdíte bežne, tak cítite ruky z toho dosť, zápestia hlavne. No a uzatvoríme to ešte Topgolf Dubaj, čo je vlastne taká trojposchodová budova, z ktorej vlastne odpalujete golfové loptičky do vyznačených takých svetelných projekcií. A je tam hudba, je tam bar a ľudia sa tam chodia zabaviť proste. Zastrieľate si, máte tam displej, ktorý to vyhodnocuje, vidíte tam skóre samozrejme. A niečo také ako u nás není, takže za mňa to je atrakcia a je to fajn. A ešte staré mesto Deira, starý Dubaj. Tam v tom starom Dubaji som popravde nikdy nebol. Neviem prečo, vôbec sa mi tam nechcelo nikdy, aj keď sme mali veľakrát možnosť tam ísť. Nechcel som, aby ma tam otravovali na uliciach náhodou, alebo niečo také. Toto neznášam. Niečo, že mi to pripomína, keby som bol v Egypte, že idete po ulici a každých 5 minút niekto za vami beha, jak v Istanbule. Čo úplne na nervy som z toho. Takže preto som tam nebol, lebo mám takúto predstavu, že to tam tak môže byť, lebo tam sa predávajú kadejaké veci. A ešte mi napadla vlastne jedna vec, že kto nechce ísť na Burj Khalifu tak ako ja, ale dá sa to spojiť s niečím iným. Je tam hotel Armani, ktorý je do nejakej, neviem, či prvej tretiny alebo polovice tej budovy a tým pádom je tam reštaurácia. Si buknete stôl a idete na večeru, asi trošku drahšiu, možno nejakých 150 €, 200 tam necháte za dvoch, ale máte výhľad na tú fontánu fakt z obrovskej výšky a ste proste v Burj Khalife, hej. Alebo ešte najvyššia reštaurácia, tuším na svete, je o ulicu ďalej Jevora Hotel, tiež vám ho tu dám. A tam sa takisto ľudia sa len buknú večeru. Sám o sebe hotel má hodnotenie 8 z 10, čo nie je najlepšie. Takže takisto buknete si tam večeru a idete na najvyššiu reštauráciu na svete. Neviem koľko má, 350 metrov alebo koľko výhľad. Takže a rovno v tom downtowne, takže toto sa ešte oplatí. Dobre, ja teraz ešte idem naspäť do toho obchodu. Chcel som kúpiť nejaké veci, ale najprv som toto chcel natočiť a teraz, aby som tu nechodil s taškami, idem to kúpiť a príde po mňa transfer 16:20. Nejakú hodinku do Abu Dhabi to mám. Letím síce až okolo 8:30, ale treba tam urobiť check-in na tieto veci, radšej idem v predstihu. Nikdy neviete, čo sa môže stať. Takže som rád, že ste si to so mnou pozreli všetko a vidíme sa pri ďalšom vlogu a nezabudnite dať like a odber. Bye bye. Ešte mi napadlo vyjadriť sa k tej odvrátenej, niečo doplniť tej odvrátenej stránke Dubaja, že strašne veľa Rusiek a Ukrajiniek je tu, čo tu prišli na brigádu, ale samozrejme nie robiť, hej, normálne, ale robia tu kurvy proste. Takže tiež kto vie doma, čo povedia, že idú robiť ja neviem kde, ostecky. Ale pravda je taká, že sa tu ubytujú niekde a lovia chlapov buď na hoteli, alebo po baroch. Hej, to isté, lebo celkovo Európania, po čo by tu chodili veľmi, hej, je zo pár robot, kde sa dá zarobiť, ale v tej bežnej práce tu moc nezarába, hej. Takže aj keď niekto mi povedal, že chod robiť fitness trénera tu do Dubaja, vieš, ale taký bežný fitness tréner, čo som sa rozprával, veď som tu pochodil fitka, tak mi povedali, že tu zarábajú 800 až 1200 eur. Tak
to kvôli tomu by som tu určite nešiel, ani keby je to 2200, ani keby to je 4200, by som tu stále nešiel. Takže platia tu málo, verím, že keby trénujem tu nejaké celebritky, tak by mi stačilo možno 5 klientov, ok, že zarobil by som možno viac jak doma. Alebo taký Cipo, hej, ktorý bol vo videu, tak on je tu už dlhší čas a on sa vypracoval tiež na nejakú pozíciu v tom svojom bare a barman tu má 5 hodností, alebo jak by som to nazval. A Cipo už je na tej 4. tuším, alebo 5. Takže keď už si na tej vyššej hodnosti, tak už zarobíš viac, hej. Ale cesta je trnitá. Takže ešte tu vlastne, kto tu zarába z Európanov, sú asi realiťáci, hej. To je ešte taká bežná práca, čo tu robia ľudia. Že keď žena tu povie, že robí realiťačku, tak sa jej to dá veriť, lebo tých je tu fakt mŕte a verím, že to robia, aj sa tam dá zarobiť. Samozrejme, v realitách sa vždy dá zarobiť. Takže kvôli tomu sem ešte možno chodia. Takže to ma napadlo, ešte som sa naviazať na to, čo sme sa bavili o tom otroctve pracovnom tu a tak. Tak ešte spomenúť to najstaršie remeslo, jak tu fičí.